Čo nevidieť, bude koniec ďalšieho školského roka. Blíži sa obdobie školských výletov. Pozývame vás teraz na takúto podobnú akciu. Spoločnosť nám bude robiť osadenstvo cirkevnej základnej školy Andreja Kmeťa v Žarnovici. Nebude to však výlet na konci školského roka. Videozáznam vznikol 16. októbra 1993 a pôjde o Mariánsku púť do známeho rakúskeho putnického miesta do Mariacelu. Škola navštívila Mariacel už rok predtým, krátko po svojom vzniku, a púť sa opakovala aj v roku 1993. Sa pozrite na tie znudené tváre. Lyžiarska škola. Takže kto sa nevie doma naučiť, môže prísť sem. Je to tu zábavku. No ale ešte by som nám už, keď mám slovo, niečo povedala aj o Alfách. Či chcete sem prísť na Lyžiarsky? No tak ja by som vám niečo povedala ešte aj o Alfách, ktoré v Rakúsku sa rozkladajú na rozhraní troch spolkových krajín, Salzburska, Horného Rakúska a Štajerska. Na severe hory dosahujú výšku len okolo 1000 metrov, tak je to niečo podobné ako naše Štiavnické vrchy. Na juhu je to už okolo 2000-3000 metrov. Hlavný horský masív sa rozkladá na niekoľko samostatných častí, podobne ako naše Tatry, že máme vysoké, nízke, veľké. Po ľavej strane je hore. No? Thank you.
je cesta, číslo cesty. Sme na parkovisku v Mariaceli, podarilo sa nám sem dostať a ušetrili sme 150 šilingov. Ale aj ty si to ber, nebo sa prekúpa. Dám, čo tam hádlo? Nie, ale čo tam? Trošku počkáme, kým výjdu. Trošku, ale iba trošku. Áno, iba trošku. Sa zdají na slnečko, je len, že... Hej, ale pozri, aj oblasti, aj púlca. Som rovno pod bazilikou. Bohatstvom Ježiš je sám,
čo hľadám, ňou zaiste mám. A túžiš tiež pokladce mať. A na nebi v úste tu zjať. Choď pánovi, vyznaj mu hriech. On príjme ťa, bude ťa viesť. Pán Ježiš ťa miluje, nebo večný daruje, nebohatstvom Ježiš je sám. Čo hľadám, ňom zaiste mám. Pán Ježiš ťa miluje, domov večný daruje, nebohatstvom Ježiš je sám. Čo hľadám, ňom zaiste mám. Peter, Brüder und Schwester, das mein und euer Opfer, Gott dem allmächtigen Vater gefalle. Draußen. Našiel si svoje miesto, Pán hľadá zbudených ľudí. Ježiš je najkračou cestou, aj ty si jeho brat, aj ty si jeho sestra, on dáva, ty smieš brať, tak už sa toľko netráv, máš blízko tento zdroj, zdroj živej vody zdravej, srdce z jeho spoj. A lásku, lásku dávaj ďalej. Aj ty si jeho brat, aj ty si jeho sestra, on dáva, ty smieš brať, tak už sa toľko netráv, máš blízko tento zdroj, zdroj živej vody zdravej, srdce z jeho spoj. A lásku, lásku dávaj ďalej. Na cestách tohoto sveta každá sa stúpi krivo, neboj sa, mládež byť svetá, jediný Ježiš je život. Maria Cel leží v srdci Rakúska v Hornom Štajersku. Sú to zároveň horské klimatické kúpele a nad mestečkom sa rozprestiera obľúbené lyžiarske stredisko. Pred zlúčením s okolitými obcami v roku 2014 nemalo mestečko ani 1500 obyvateľov. Ešte v 12. storočí mal prísť do regiónu mních Magnus, aby prevzal duchovnú starostlivosť o tamojších ľudí. Niesol si sošku Panny Márie, ale cestu mu zahatal obrovský balvan. Magnus poprosil o pomoc Božiu Matku. Skala sa rozštiepila a cestu uvoľnila. Keď mních dorazil do cieľa, položil sošku na peň. Nad ním si postavil celu, slúžiacu ako príbytok i ako kaplnka, a tak vznikol názov Maria Cel. Mestečko sa stalo centrom duchovného života a cieľom pútnikov. Posvetná soška, predstavujúca Veľkú Matku Rakúska, je dodnes umiestnená v kaplnke uprostred nádherného pútnického chrámu. Bazilika, päťloďová stavba s vencom kaplniek, bola aj cieľom našich pútnikov. Boli to žiaci 7. ročníka základnej školy Andreja Kmeťa, učitelia s riaditeľom Petrom Jakubekom a triednou učiteľkou Máriou Jakubekovou, niektorí rodičia a pán kaplán Jozef Kožuch. S ďalšími skupinami pútnikov zo Slovenska a z Maďarska sa aktívne zúčastnili svätej omše v jednej z bočných kaplniek. Púť pomohla účastníkom rozšíriť si obzor poznania,
načerpať duševný pokoj a stmeliť kolektív triedy. My sme to obišli z druhej strany.